Jún 1941. Slovensko-poľská hranica. Krátko po úsvite. Po prášnej ceste sa smerom na východ presúva kolóna vojakov. Na hlavách majú okrúhle prilby s bielym krížom, znakom, ktorý ich mal odlíšiť od sovietských jednotiek a zároveň ochrániť pred palbou vlastných spojencov. Pred nimi leží priestor, ktorý väčšina z nich pozná len z map. Halič, Ukrajina. Nekonečné cesty, step, rieky, vypálené dediny a nakoniec hory Kaukazu. Tisíce kilometrov od domova. Mnohí z týchto mužov ešte pred pár rokmi slúžili v inej armáde, pod inou vlajkou. Teraz sú súčasťou armády mladého slovenského štátu, ktorý sa po boku nacistického Nemecka zapája do najväčšej invázie v dejinách, operácie Barbarossa. A hoci sa pri nej väčšinou hovorí o Wehrmachte, Rumunoch, Fínoch alebo Maďaroch, na východný front odišli slovenskí vojaci. Toto je príbeh slovenskej armády v Barbarosse. Od prvých dní invázie cez Ukrajinu a Rostov až po Kaukaz, dezercie a postupný rozklad jednotky, ktorá mala byť pýchou slovenskej armády. Slovenský štát vznikol v marci 1939. Od začiatku však nebol skutočne samostatným štátom v plnom zmysle slova. Politicky, vojensky a hospodársky bol závislý od nacistického Nemecka. Len pár dní po svojom vzniku sa dostal do ozbrojeného konfliktu s Maďarskom, tzv. Malej vojne. O niekoľko mesiacov neskôr sa slovenské jednotky zapojili aj do nemeckého útoku na Poľsko. Tieto konflikty však boli v porovnaní s tým, čo malo prísť, len predohrou. Skutočná skúška slovenskej armády prichádza až v júni 1941, keď sa Nemecko pripravuje na útok proti Sovietskému zväzu. Slovenská vláda sa o pripravovanej invázii dozveda krátko pred jej začiatkom a veľmi rýchlo ponúka nemeckú účasť. Nemecká strana súhlasí už na druhý deň. Minister obrany Ferdinand Čatloš tým sleduje aj vlastný politický cieľ. Slovensko sa chce ukázať ako lojálny spojenec Nemecka, možno lojálnejší než Maďarsko, ktoré stále držalo územie získané po viedenskej arbitráži. Doma sa vojna proti Sovietskému zväzu prezentuje ako krížová výprava proti bolševizmu. Propaganda ukazuje slovenských vojakov ako odhodlaných bojovníkov na strane Novej Európy. V časopisoch ako Nové Slovensko sa objavujú fotografie z frontu. Vojaci, kolóny na cestách, úsmevy, disciplína a poriadok. Na papieri to vyzerá ako dobrodružstvo, lenže realita východného frontu bude vyzerať úplne inak. Na začiatku ťaženia prekračuje sovietské hranice takmer 45 000 slovenských vojakov. Podporuje ich aj malá letecká zložka, stíhačky Avia B-534 a prieskumné lietadlá Letoš Š-328. Číselne to na prvý pohľad nepôsobí bezvýznamne. Problém je v tom, že slovenská armáda bola len veľmi obmedzene pripravená na modernú vojnu takéhoto rozsahu. Výzbroj bola zastaraná a nedostatočná. Z viac než 420 bývalých československých tankov zostalo Slovensku len 48 použiteľných. Zvyšok si Nemecko ponechalo už po rozbití Československa v roku 1939. Ešte vážnejší problém bol dôstojnícky zbor. V predvojnovej československej armáde držali vyššie posty vo veľkej miere českí dôstojníci. Po vzniku slovenského štátu preto slovenská armáda zrazu nemala dostatok skúsených veliteľov, ktorí by dokázali riadiť veľké operácie na úrovni moderného frontu. Inými slovami, armáda síce existovala, ale na východný front šla s vážnymi slabinami. A tie sa ukázali veľmi rýchlo. Nemecký postup bol v prvých týždňoch Barbarossy extrémne rýchly a slovenské pešie divízie mu jednoducho nestíhali. Cesty boli zlé, zásobovanie viazlo a jednotky sa začali na obrovských vzdialenostiach rozťahovať. Vojaci, ktorí ešte nedávno stali na cvičiskách doma, sa zrazu ocitli v priestore,
kde sa celé mapy menili zo dňa na deň. Z časti slovenských jednotiek preto vzniká improvizovaná motorizovaná skupina, tzv. Brigada Pilfovsek, pomenovaná podľa svojho veliteľa Rudolfa Pilfovska. Nemci ju preraďujú k 17. armáde a v praxi preberajú aj veľkú časť jej operačného riadenia. Tým pádom slovenská armáda síce bojovala pod vlastnou vlajkou, ale v skutočnosti bola začlenená do nemeckého plánu, nemeckého tempa a nemeckého velenia. Prvé väčšie boje prichádzajú pri Lipovci a následne pri Umani. Práve pri Umani sa uzatvára jeden z veľkých kotlov úvodnej fázy Barbarossy. 20 sovietských divízií je zničených alebo zajatých a nemecký postup na Ukrajine pokračuje ďalej. Pre slovenských vojakov je to prvý skutočný kontakt s vojnou v takomto rozsahu. Nie malé pohraničné konflikty, nie vojenské cvičenia, ale zničené kolóny a tisíce zajatcov alebo obetí. Doma sa však tieto udalosti prezentujú úplne inak. Víťazstvo pri Umani je oslavované ako dôkaz, že Slovensko stalo na správnej strane. Propaganda taktiež ukazuje slovenskú účasť ako úspech mladej armády a jej veliteľov. Rudolf Pilfovsek za svoju úlohu dostáva nemecký železný kríž prvej triedy, lenže už v polovici augusta sa generál Čatloš vracia domov a spolu s ním aj takmer polovica pôvodného mužstva. Nie je to ešte koniec slovenskej účasti na fronte. Je to skôr začiatok jej premeny. Zvyšné jednotky sú preorganizované na dva celky, ktoré budú mať úplne rozdielny osud. Prvým je rýchla divízia, približne 10 000 mužov, čiastočne motorizovaná s praporom ľahkých tankov LT-38. Práve táto jednotka sa stane prestížnou bojovou silou slovenskej armády na východnom fronte. Druhým celkom je zaisťovacia divízia, asi 6 000 mužov. Jej úloha je menej slávna, ale v skutočnosti veľmi dôležitá. Strážiť tylové komunikácie, železnice, zásobovacie trasy a bojovať proti partizánom v okupovaných oblastiach. Tu už nejde o veľké mapové šípky a postup na východ. Ide o neprehľadnú vojnu, kde sa frontová línia často stráca medzi lesmi, dedinami a civilným obyvateľstvom. Slovenská propaganda sa však sústreďuje hlavne na rýchlu divíziu. Počas zimy 1941 a 1942 sa rýchla divízia presúva cez Lvov a Kyjev až k rieke Mius pri Azovskom mori. Postup sa stále komplikuje, ale napriek tomu si jednotka v tejto fáze získava rešpekt. Jeden nemecký dôstojník hodnotí slovenských vojakov ako statočných mužov s veľmi dobrou disciplínou. Pre armádu, ktorá mala slabú výzbroj, obmedzené skúsenosti a mladý dôstojnícky zbor, to bolo významné uznanie. Na jare 1942 prichádza ďalšia zmena. Velenie preberá Augustín Malár, jeden z najvýznamnejších slovenských dôstojníkov na východnom fronte a jeden z iba dvoch Slovákov, ktorí počas vojny získajú nemecký rytierský kríž. V lete 1942 začína nemecká operácia Fall Blau. Cieľom je juh Sovietskeho zväzu, Don, Volga, Kaukaz a ropné polia, bez ktorých si Nemecko ďalej nevie predstaviť ďalšie vedenie vojny. Rýchla divízia sa v tejto fáze zapája do bojov pri Rostove na Done a podieľa sa aj na prechode cez rieku Don. Boje po boku nemeckých jednotiek, vrátane významnej divízie SS Viking. Nemci to neskôr označia za najlepšiu hodinu tejto divízie. A práve tu vzniká obraz rýchlej divízie ako úspešnej, pohyblivej a spoľahlivej jednotky. Lenže tento obraz nebude trvať dlho. Po Rostove preberá velenie Jozef Toranec a divízia postupuje ďalej, cez rieku Kubaň smerom k Severnému Kaukazu. Na mapách to vyzerá ako ďalší logický postup, ale v teréne sa situácia mení. Na rovinách južnej Ukrajiny mala rýchla divízia zmysel. Motorizovaná jednotka sa vedela presúvať, držať tempo a využívať cestnú sieť, aj keď bola často v zlom stave. Na Kaukaze to ale vyzerá úplne inak. Úzke horské cesty, strmé svahy a husté lesy, ktoré spomalujú postup a zásobovanie. Divízie, ktorá pred pár mesiacmi prekonávala rieky,
Od mesta sa stáva jednotka zaseknutá v horách a spolu s tým sa začína meniť aj morálka. Na konci roka 1942 prichádza zlom, ktorý zmení celý východný front, Stalingrad. Po katastrofe pri Stalingrade sa južné krídlo nemeckého frontu začína rozpadať a rýchla divízia ustupuje spolu s Nemcami do kubánskeho predmostia, kde boje pri Krasnodare. Pre mnohých vojakov to už nie je vojna za ideológiu, ale otázka prežitia. Vojaci, ktorí ešte pred rokom oslavovali úspechy pri Rostove, teraz bránia úzky pruh zeme pri Čiernom mori bez jasnej predstavy kedy a či vôbec sa dostanú domov. Vo februári 1943 patrí rýchla divízia medzi prvé jednotky evakuované z Kubánu na Krym. Podľa viacerých zdrojov nielen z vojenských dôvodov, ale aj pre zhoršujúcu sa morálku. Na jeseň 1943 sovietská ofenzíva dosahuje Melitopol a slovenská divízia sa napokon rozpadá. Historické zdroje sa rozchádzajú v tom, či divíziu definitívne zlomili boje pri rieke Moločna, alebo ešte skôr masové dezercie. V jednom sa však zhodujú, práve dezercie boli hlavnou príčinou jej konca. Približne 2600 slovenských vojakov skončí v sovietskom zajatí a celkové straty na východnom fronte sa odhadujú na niekoľko tisíc padlých. Z jednotky, ktorú Nemci kedysi považovali za disciplinovanú a spoľahlivú, ostáva už len názov na papieri. Rýchla divízia tým ako bojová jednotka prakticky prestáva existovať. Na jare 1944 sa síce formuje slovenská 1. divízia, ale už len na strážnu službu v tyle, ďaleko od Donu aj Kaukazu. A tu sa ukazuje zvláštna irónia celého príbehu. Zisťovacia divízia, o ktorej sa takmer nehovorilo, vojnu prežila oveľa menej zničená. Rýchla divízia, na ktorú bola slovenská armáda najviac hrdá, sa rozpadla. Na začiatku bola propaganda, prehliadky a predstava lojálneho spojenca Nemecka. Potom prišla realita ukrajinských ciest, zimy, ústupov a Kaukazu. A nakoniec dezercie alebo zajatie. O rok neskôr sa táto kríza vráti domov, keď časť tej istej armády obráti zbrane proti vlastnému režimu. Cesta od slávy pri Rostove k zboje na Slovensku netrvala ani 3 roky. Príbeh Slovákov v Barbarose je preto príbehom malej armády, ktorá sa vydala do vojny obrovského rozsahu a ktorú táto vojna nakoniec zlomila.